Vítajte v obci Hviezdoslavov na ulici Štúrova. Dnes vám radi ukážeme pekný 5-izbový dom v dvojdome s vlastnou záhradou. Zároveň vám priblížime lokalitu. Volám sa Aneta Vlčáková. A Tomáš Janek. Sme realitní makléri Karim Partners. Poďte sa pozrieť na túto nehnuteľnosť. Nech sa páči. 5-izbový rodinný dom má zastávanú plochu o výmere 76 m2. Zároveň ponúka veľkorysú podlahovú plochu 121 m2. Celková výmera pozemku je 332 m2. Dom je stehlý, nepodpivničený, má klimatizáciu. Prvé poschodie sa vykuruje radiátormi s centrálnym termostatom, podlahové kúrenie na prízemí, má termostat v každej miestnosti. Prízemie ste už videli, teraz vás prevedieme prvým poschodím. Rodinný dom má inžinierské siete, elektrínu, je napojený na verejnú kanalizáciu a verejný vodovod, má studňu na polievanie záhrady a vlastný kotol na ohrev teplej vody. Má posuvnú elektrickú bránu, parkovanie pred domom pre 2 autá. Exteriér domu tvorí upravená záhrada so záhradnou garážou na uloženie náradia, s trávnikom a drevinami. Dom sa nachádza v tichej ulici, 5 minút peši od železničnej stanice. V obci Hviezdoslavov nájdete škôlku, školu, poštu, ihriska a zdravotné stredisko s domom služieb a obchodnou galériou vo výstavbe. V obci sú potraviny Coop Jednota, približne 350 metrov od nich je Bila, lekáreň a drogeria Kvetoslavov. Obec Hviezdoslavov má výborné napojenie na diaľnicu R7, po ktorej ste autom za 15 minút v Bratislave. Výbornú občiansku vybavenosť poskytuje v blízkosti mesto Šamorín, iba 6 km, kde nájdete aj X-Bionic Sphere, športový a voľnočasový rezort s akvaparkom. Zaujal vás tento rodinný dom? Zavolajte nám. Potrebujete pomôcť s predajom kúpou nehnuteľnosti? Kontaktujte nás. Tešíme sa na stretnutie s vami. Ponuku 5-izbového rodinného domu v dvojdome v obci Hviezdoslavov nájdete na stránke karimpartners.sk a na našich stránkach tomaš-janek.sk a anetavlčaková.sk.